Dobrý deň, dnes vás vítam na Zlatej bani. Toto video bude o hľadaní zlata. Dnes mám so sebou aj bratranca, ktorý mi pomáha hľadať zlato. Čaute. Práve ideme hľadať zlato. Dnes pršalo, takže možno dačo vyplavilo. A je to samé blato. Takže strašné. Máme so sebou aj psíka. Molly. Vidíte, aké je blato celé špinavé. V tej diere už zasypali ju, ale bolo to strašné blato, tak preto je taká špinavá. Poď, ideme ďalej. Máš opal? Asi. Tak poď sem. No vyzerá to, že to je opal, ale možno je to aj kremeň. Potom to dáme do Google Lens, uvidíme. Toto môže byť opal. Molly, poď sem. Vyzerá to ako opal. Úplne, že? Ideme ďalej. Molly, poď sem. Ideme. V tom kameni skúsime čo robiť. Tam nič nebude. Vyzerá tak. Potrebujeme nájsť žilu. Možno keď tam... Áno, žilu. Molly, zostaň. Molly, zostaň. Tu pred 3 mesiacmi bola veľká diera, ale ju zakopali. Možno tam našli zlato, ak preto to zakopali. Môže byť. Zostaň, Molly. Je to žila, Janik? Vyzerá to jak žila. Skúsim ju vykopať. Skúsim ju rozbiť. Už púka. Poď kremeň asi je. To nevyzerá jak kremeň, jak turmalín skôr. Ideme k potoku Delňa. Tam sa môže ryžovať aj zlato. Včera sme nič také skoro nenašli v potoku, ale možno dneska to skúsime nájsť niečo.
Sme mali aj štrk a nič sme nenašli, takže uvidíme. Bratranec zatiaľ niečo našiel. Ideme ďalej. Pozor. Teraz asi počujete potok, tak už sme blízko. Možno aj mohli jesť medna. Áno. To Tyštia, neviem čo. jak medveď. Tam je šachta nejaká tam ide voda. Alebo baňa. Už sme tu. Podrž mohli. To sme včera kopali. Či dačo nenájdeme. Ale nič. To už ďalej sa nedá ísť. Tam ďalej vyteká z bani voda. Tu môžeme niečo nájsť, ale ďalej už nie. Lebo tam už... Tu skús dať, kde zakopať. Hoci kde. Možno tu zase nájdeme. Aspoň keď je nejaký kryštál. Musím počkať, lebo smietko. Vyzerá to jak opal. Úplne jak opal, tento tu. Tento tu si nechávame. Samé komary tu sú proste. No ideme práve k bani. Ideme tak blízko, lebo to môžeme sa prepadnúť. Vyteká asi voda z bane. Tu som minule stál. Huby! Tu som minule stál na tej bane a vtedy to bolo viac zasypané. Asi nevedel, že to je baňa. Tak som sa na to postavil. Asi pred rokom to bolo. Pred rokom, áno. Tu som presne vstal, kde je Janko. Ja to z teba neprepadne, nie? Neprepadne. Nič nevidno, zasypané je. Asi nás schoval, niekto ho zasypal. Tak sa to možno aj vykopal, lebo vôbec tá baňa nebolo vidno. Tam hore je nejaká diera. Tam som stál, Janík. Ja viem. Nie tu. Ďateľ. Áno, vidím ho. Poďte sem. Chcete vidieť ďateľa? Tam na strome klope, bim bim. Ďalší. Ale Dvaja tu sú. veľmi ho nevidno na kamere, ale my ho vidíme. Ideme ďalej. Ideme ďalej, tam kde som ja vstal na bani, lebo sme si to vyhľadali na internete, že tam je baňa, teda tej diere. Ideme tam. Asi sa tam nedostaneme, veľa kriakov tu je, takže neviem. Musíme. Toto vyzerá, že to tu je prepadnuté. No ideme naspäť na rúbanie. Už sme pri rúbanisku, takže ideme hľadať. Keď nič nenájdeme, tak ideme k takej bani, čo z nej vyteká voda, taký potok, normálne, čo som vám o nej rozprával, keď sme boli pri tom potoku. A tu je strašne veľa baní, niektoré možno sú aj pod nami, chodby, a vôbec ich nevidno, lebo sú úplne zasypané. V minulosti sa tu ťažilo zlato,
Takže Sú to aj preto, staré kolejnice, kúsky železa. takže preto sa táto dedina volá Zlatá baňa. Pozrite, aké krásne počasie je tu. Prišli sme tu tak, bolo tu normálne zamračené, pršalo. Ideme pozerať tu, ešte tu je náhodou dačo. Vyzerá tak, že tam niekto nejakú hlinu sypal, možno, že tá hlina zasypala tú jamu, čo tam bola. A tam je bodoň. Tam hore. A tam ďalej, nevidno to, tam je Dubník a tam aj Šimonka je. Ale to možno aj 2 kilometre. A keby ste išli po tejto ceste 2,4 km, tak sa dostanete do Bani Jozef. Ale nie úplne, že do Bani, pôjdete tam, musíte si to kúpiť, ten listok. A tak sa tam dostanete do tej bani. Prídete ku v bani. Nad baňou Jozef sú také bane zadarmo. Môžete tam aj do nich vojsť. Takže tak. Ale to nie je také dlhé, jak Baňa Jozef. Baňa Jozef má 16 alebo 14 poschodí. Je dosť dlhá. Niektoré sú poschodia aj zatopené, lebo je tam zima a takedy to môže možno aj zamrznúť. Neviem. Keď som bol v bani, tak sa mi zdá, že som počul, že prvé až druhé alebo tretie sú zatopené. Len potapači tam môžu ísť. Áno. Môžete si zaplatiť okolo 70 eur, to stojí, že by ste tam išli. A proste by ste si to zaplatili, že chcete hľadať opaly. Na osobu 70 eur. Existuje aj taká, v tom poschodí sú zatopené, že je to také dosť je to pre starších ľudí, že vytapači tam pôjdu a budú pozerať a ľudia im dajú masky do vody, plynovú bombu a teplý skafander do vody a skúmajú tie zatopené bane. Aha, tu je nejaký pekný kameň. Ale je to pre starších ľudí. Asi kremeň. Vyzerá to tak, jak kremeň. Tu kop. Keď tu bol taký kremeň, tak môže to byť aj dačo iné. No vyzerá to jak opal mliečný. Ale nie. Asi nie. Keby ste išli do tých baní, tak tam nájdete aj opaly. Áno, ja som mal zo školy a jednu miestnosť zabudli dokopať a na zemi boli samé opaly. Mám ich doma na poličke. Vyzerá to, že totiž nie je. No vyzerá to jak opal mliečný, ale neviem, lebo môže to byť aj opal. Keby sme našli harlekin. Keď sme našli opal drahý. Harlekin. Aj zlato, keď sme našli. Alebo tento, neviem, jak sa teraz to volá. Je taký diamant, marmarovský diamant sa to volá. Ťaží sa aj na Slovensku. Jediné tento diamant je na Slovensku. Marmarovský diamant. No ideme ku tej bani. Bratranec si zapamätal cestu, včera sme tam boli. Tá baňa, čo z nej vyteká voda. Ten potok. Už si nepamätám tú cestu, úplne som zabudol. Lebo to tu toľko ciest je. Aj na huby tu môžete ísť. Veľa hub tu je teraz. Včera tu bolo možno 5 aut. A išli s košikmi, takže asi huby išli hľadať. No veď nás. Vediem.
No ale pršalo cez noc, tak pozrite, jaké mlaky tu sú. Šmoly sme odviezli domov pred pol hodinou, lebo nevládala už asi. Dosť mala, máme dosť ďaleko dom, takže... To je? No, odbočí tu. Než zablúdime, lebo tu neviem, či sa aj nestratíme v tomto lese. Ideme ďalej. Dobre, to. Včera ešte ale toto tu vôbec nebolo, žiadna voda, trochu tu bolo, ale nie až tak. Vôbec tu nebolo nič. Toto tu bolo, ale takáto žaburina, či čo to je, nebolo tu. Aj diviaky tu môžu byť, hocičo. Včera sme stretli jedného. No, išli sme do lesa a sme počuli také divné zvuky. Počkaj. To bude nič, ale toto tu. No, toto je pekný kameň. Toto je podľa mňa opal mliečny. Poďme ďalej. Nechávame si ho. Nejako tej bani. Ona je zasypaná, nevidno ju, ale vyteká z nej voda proste. Bude to vidno. Aj hada tu môžete stretnúť. Ani o tom nehovor. Poďte za mnou. Toto tu včera vôbec nebolo. To muselo riadne Ja som len tak chodil cez vodu a... Pred 2 rokmi na začiatku tam bol had. Tam na začiatku, kde je ten smerovník. Tam bol had. Tam, a už sme tu, lebo vidíte asi vedro. A už sme tu. A No, počujete aj... zase ďalšie vedro. Áno. Včera tu bolo vedro a zase tu je nejaké ďalšie vedro. Neviem prečo. Tak to tu bol. No a sme pri tej bani. Nevidno to, ale z nej vyteká voda. Keď idem ďalej, stamať idem, lebo to... Musím ísť stamať, kriaky sú. Vidno tam trubku. Tam vybiera voda. Keď si všimnete, tam vybiera voda. Stamať. Je to dosť hlboké. Na kamere to vyzerá inak, ale Janík, keď sa tam postaví, tak... Sa môžem aj prepadnúť. Pozerajte. Je to poriadne hlboké. Tam a ďalej to je ešte hlbšie, takže neodporúčam vám to tam vstúpať. Je to, nezdá sa to, ale je to také hlboké, možno aj 5 metrov. Vidíte, tam je taká rúra, jak keby. Aha. Možno vy to nevidíte, ale... Tá voda sa pohybuje proste. Stamať ide takto. A tam do toho potoku. Ale je zatopená. Tam možno v tejto bani, v tejto, sa ťažilo zlato. No tak to je ten smerovník, o ktorom som vám hovoril. Baňa Jozef, 2,4 km. Zlatá baňa, 4,5. Centrum obce. Zlatobanský naučný chodník. To je tento. A to sú kamene, ktoré sme našli. Štyri kamene podľa mňa dosť. Keby bolo zlato, alebo opal by to bolo lepšie. To je za dnes všetko. Ďakujeme, že ste dopozerali toto video. A budem rád, keď mi dáte odber alebo like, alebo obidve. Tak dovidenia.